Ja také video, čo mám. A to bude pobašťaníčko. No to teda je. Mňam, dáme si niečo? No počkaj sa na toto. Ešte aj toto by som zvládol. Dobre, to je... Ty kokos, ja som nazraný. Kúkaj sa, tu je aký svalovec. No, vidíš to, ja som trošku tučný. A ty si... Čo máš ťucháš? Počkaj. Aha, tento. Pozri sa. To sú nejaké cviky vypísané, počkaj. Aha, toto... Kúkaj sa. Pozri, tak... Vidíš, toto by sme jedli. Toto? Dobre, Skudo, ideme na toho. Mám nápad, aha. Poďme do toho, ideme robiť. Ja budem bicyklovať. Poďme. Súhlasíš? Tak poďme a ideme do toho, dáme sa spolu do toho, ne? Odvez to, ja sa tam... Zavesíme tam. Dietu. Dieta, presne tak, Počkaj, nájdeme. Počkaj, odmerám sa. Počkaj, koľko máš? 124. A ty si to pozri na mňa. Počkaj. Vidíš, 9. Aha, 125, vidíš to? Ja som chudší o jedno. A sleduj teraz odmeráme sa, odvážime sa. Málo. Počkaj, vyletiela, čo to je? Pokazené je to, ne? Či to sme takí... A nie, počkaj. Poďme do spajze. To niečo nájdeme. Nerozbí to tu. Toto nebol. Aha, to je. Kúkaj sa, to je. No, ty prvý, no. Ukáž sa. Kúkaj sa skoro. Sleduj. 110 kg. No to ukáž. Sleduj, vidíš to, jaký som? Počkaj, tu si niečo robíš, to nemôžeš. Aha, no, ty čo podvádzaš? Dobre. Kúkaj sa, ty si tučnejší než ja. A nie, taký istý. No, sleduj to. Pozri sa. Kúkaj sa, aký sme tuční. Tak, a to som... No dobre, bereme bicykel. Počkaj, víš čo urobíme? Skúsi funkčne. Dobre. Počkaj, povyhadzujem to. Dáme to von? Všetko von. Dáme to von, potom. Ty to namaluj. Ja povyhadzujem, ty namaluj. To bude naša posilovňa. Ty. Dobre, no ideš to, počkaj. Budeme mať každý deň, dobre? Sleduj. Dobre. To sú asi tie padzany, ty sa nasadci. Nasadíme si. Čelenku. A cvičíme. A poďme na to. Takže ja idem na bicykel. Najprv to skúsim. Nové. Nadstav a ideme. Nastavíme, ideme. Rádio pustíme. Ideme. Poďme, makaj, pad. Dobre, ideme. Poďme. Ideme na 5 asi. Počkaj, skúsim. Ja idem, počkaj. Dobre, nové. A nastav rádio. A ideme. Makáme a makáme a makáme a makáme. Poďme. A ty behaj, poďme. Makaj. Ne, to ide. A konec. Utreme sa. Ty košľal. Dobre mi dal zabrat. Ideme. Ja idem cvičiť, počkaj. Dobre. Berem si stoličku a viešaj. Dobre, ideme. Kúkaš na mňa. Tušíme už vlastnú svaly. Počkaj, teraz ideme toto. Kúkaš sa, aké to je. Ale lamravý. Bože, zlomilo sa to. Nevadí, dám po tú tehli. Nevadí, to nevadí. Jeden. Dobre. Ale ti to ide, more. Kurník, čo robíš? Čo robíš? Prepáč mi to, dáme si niečo, ne? Čo dáme si? Mlíko? Dobre ten, ne? No poďme, a ideme. Dočkaj, ja si zapnem ten oný, kozmodisk. Kozmodisk, naplno, kozmodisk. Kúkaj sa, ty čo robíš na tých sánkach? Robíš? Kozmodisk. Si mi to pokazujú. Ten kozmodisk nejako nefunguje. Farbím. Mal si všetko dobre. A teraz večera. To čo má byť? Počkaj, ukáž. Však to nič nemám. Pad, neskoval si to? More, to čo má byť to? Akože toto mám jesť? Áno, zažier to celé, komplet. A čakaj, nevím to napichnúť. Čo robíš? Čo tam hľadáš s lupom? Ešte pri večeri? No dočkaj, teraz si to skúsime. A ideme. Už to vymeníme. Dobre, poďme. Na bicykel. A ideme, poď, makaj. Dočkaj, ja idem behať. Kúkaj sa, bežím. Napísal. Čo robíš? Kurník šopa. Čo robíš na mňa? Dobre, prestávka. Kozmodisk. Dobrý je ten kozmodisk, ne? Pozeraj sa, jak makám. Kúkaj. Kurník šopa, taký som silák. Čo robíš? Sakra. Mat,
Žiješ? No, halo. Počkaj, zabalujeme druhý. Dobre, večera. Zas toto. Čo? Ale Prečo toto? neobjednáme si pizzu radšej. Kúkaj sa, ako zjem. A už tam nič nemám. Musím ísť na... Počkaj, dobre, toto. Dúfam, že to nezistí. Kde je ten pán nad toľko? No ja nevím. Už som tu. Idem. Makáme. Poďme. Z vody. Dobre, prestávka. Výmena. Poďme, kozmodisk. Ty makaj, pač. Kúkaj sa na mňa. Makaj. 200 brúšakov. Koniec. Ja by som si niečo už dal, ale nemôžem. Ale dám si čo, poďme, zežerme to. Kozmodisk. Čože? Dá si, to nezistí. Kozmodisk. Zase? Dám si ja teraz niečo. 17, 18, 19, 20, 21, 22, 20. No a teraz sa ideme odvážiť. Super. Malo by to byť. Zvládli sme to. Ešte posledné. Počkaj, napijeme sa. Na zdravičko. No a teraz ideme. Koľko vážiš? Čože? Jak je to možné? Nemôže byť pravda. Však si tučnejší. Prečo? Počkaj, mám nápad. Aha. Počkaj, že by som to... Aha, už chápem. Vrátiť. Poď sem. Vidíš? Aha, schudli sme. Výborné, tá váha je pokazená. Daj na to more. Môžeme si dať. Konečne. Nalož si. Do sítosti. Áno. Do sítosti.